vyhľadávací zdroj a skarčím im od... Ja teraz umiem zuby na raňajkujem, ja sa robím ráno a potom sprchujem, potom sa vidíme. Jo. Dobre, tak vám to prostrehnem. Tak, najedný, umyté zuby a osprchovaný. Ja som tu. Takže ja som vám to prestrihol a je to teda v skutočnosti hodinu a pol, ale ešte, že som vám pristrihol. Lebo neviem, ako by to skončilo. No. Takže toto je vlog. Vítajte u mojho vlogu. Môj vlog je vlastne o tom, že... Ocenovi, lebo oceno býva akože veľmi ďaleko od mojej maminy, takže, lebo mám robia v Bystrici a tu musíte pol Slovenska prísť, aby ste prišli k ocenovi, takže ja som teraz pri ocenovi, no, jasne. Čom na týždeň, 10 dní asi, to bude. Skoro 2 týždne, 10 dní, no a tak som si povedal, že na Veľkú noc to skúsim. Tak som išiel na 10 dní. Som ešte tu, akože dneska je štvrtok, sú to ešte 2 dní, budem tu. Takže tak. No vlastne ešte tento celý je bol iba ráno, takže to sú 3 dní. Sovietské, no 2, lebo už na sobotu už ma berú. Mám beru, neviem, či ráno, lebo ja idem. Ja som tu prišiel autom. To trvalo 2,5, 3 hodinky maximálne. No a keď ide vlakom, to trvá 4, možno aj viac ako 4 hodiny, takže som musím pripraviť nedôležitý tablet. Zvedajú, čo tam budem vo vlaku 4 hodiny robiť. V troch vlakoch prestupujeme, takže troška si aj zabeháme, nebudeme len sedieť. A vlastne sme išli včera do vodu. Kúpiť, vám ukážem takú jednu zbraň, takže takúto, to je ona, a viete, strieľa do terčíka, a tu máte terčík taký, to si len takto položíte, a tu má takto rovky, a pifa, jasné, že to takto tu napríklad položíte, si položíte terčík, a potom pif, paf, pif, paf, pif, paf, stret. No. A strieľate, dokým vládzete. Takže takto je to vlastne. Pekajte. Sovietské. Jej. Výborne. Trocha potrvalo, nevadí. Tu je vnútri ešte jedna. Si vem. Hele. Mám ich 7 čak. Ešte prvý to tu skúsim. Žiadne už nie sú. Takže to máte. Pištoľ je krásna. Baby. Skutočne sme tam neboli len pre omalovánku, lebo sme tam chceli skutočne ísť, akože pravdu povedia, sme tam najprv chceli ísť iba po omalovánku, o čo si išiel, čo chcel vybaviť v pošte. A potom sme išli kúpiť tú omalovánku. A sme mali sme toto na pláne, kúpiť tú omalovánku a potom pozeráme v pošte ešte, keď sme... Koľko si takú hračku nepotrebuješ? Sa ma pýta ako správny DJ. A že... No, tu žiadne nenevzal. Máme tu kamiony, máme tu motorečky hračie, máme tu zvieratka hračie, máme tu stiačky. Všetky tieto 4 veci som pobral. Motorečku jednu, jeden kamionik. Pal som si zvieratá také z farmy a dve stiačky. A... Potom sme išli do Saba, tam kde sme si tú omalovánku chceli kúpiť. My sme potrebovali, sme išli, pretože som tam videl túto pištoľ. Toto.
nepovedali, som preč. Keď sme išli sme preč, ja som nič nepovedal v obchode, keď sme boli už za dverami, tak ja poviem, že tam bola taká pištoľ asi. A tam bola taká pištoľ oci. A on si no, že no, no, a čo teraz? No, no, že bola tam pištoľ, hovorím. A on že, no, pištoľ, chcela si ju? Čo to? A on že, a ja že, no, no, ale keď si ho nechcela, no, chcela sem. To si mala skôr povedať, sme tam išli, kúpli pištoľ, sme prišli domov, zoberiem, kúkaj, nenabitá, zoberiem, dáme tam na boje, tie, čo nám dali, guličky, nemáme nič, pretože nestrieľal. Ten na to skúšal, oci, akými spôsobmi, ktoré sa dali, vrátili sme, že nestrieľal, vymenili sme za ďalšiu, jasne, že ani tá nestrieľala, ale potom som sa, že musíme sa spýtať, možno nám dať čo zle urobne, čo sme sa spýtali, moje sestrinice kamaráta a jeho otca, sme sa spýtali, že a strieľa! Jaj, to my sme neprehodili, no my sme blbí, ježiši Maria. Dobre si, no ale teraz berete a strieľate. Takže sme sa poučili a teraz už vieme. Takže veľmi ďakujeme tomu našemu tomu pánovi. Ďačíme. Takže veľmi, veľmi mu ďačíme, lebo to sa robí aj pre naozajstné zbranie, ak by ste chceli vedieť. Očíma. Och, prepáčte, troška mi to robí v kuse s tým. Takže to bol taký zhrn včerajšieho dňa. Vlastne to sme, keďže to bolo na tom najhoršie. Ako som prišiel k otcovi ešte ten prvý deň, prídem z benzínky, ešte na vec pôjdeme a potom ideme naspäť, že idem si dať kávu. Dobre, ja cena si dal kávu. Potom keď už chcel, že môžem si dať ja kapučino? Môžeš, jasne. Dal som si aj ja. Potom som si prezeral obchod, obce rečo napýta, alebo dať to. Som si kúpil Fantu. No, nechom kúpil Fantu. Potom, že som si pozeral, také prišle zvieratka. Aha, nezdá sa vám takého so zlatými očami. No, tá pozerám, lev. Beriem 8 cm a to bolo naozaj 15, takže ja som nevedela, že toto má 15 cm, akože to som netušil. No tá, koľko stojí? 5 eur, 4,60, 40 cm by to bolo 5 eur. Že to je veľa, a ona že pozrám sa, že no, 5 eur. A že no, dobre, keď chceš, ha, to sa mi povedlo. No tak, keď to sa mi vydarilo, takže sme to kúpili. A potom som si zistil, že mám 150 už, že už môžem sedieť vpredu. No tak som si sadol dopredu, že už, aha, že bože, my nemáme sedačku. A bože, ty si už tak vyrasol, bože, no nemusíš mať ani sedačku, už môžeš aj vpredu sedieť dokonca. A potlesk. Yes. Viete, koľko som na to čakal? 6 rokov. 4 rokov som chcel sedieť vpredu. Už som vedel, čo to je. Už som si to skúsil. Som chcel pri ceste 6 rokov. A teraz sa mi to za tých 6 rokov podarilo. Mám 10, takže sa mi to podarilo. Výborné. 6 rokov som na túto príležitosť čakal. A dočkal som sa jej. A každý človek sa jej dočká. Dočka, keď nemá problémy, zrast! Jasné, keď prejde 18, tak už môže, jasné. Ale keď ešte taký malý ako ja, ja môže taktiež predlúť, ja som taký malíček, že pozrite sa, no, kameru takto obdrastiem. To je celkom famosné na to, že som taký, no, tak proste tak. Takto sme to vnímali. No a hovorím si, že musím oddychnúť. Pozeráme na tri časti, alebo hej, trikrát, že posledná, dobre, pozrieme si druhý, dobre, pozrieme si, trikrát,
Oh, bože, to ešte ide, áno, tam už nešla. On si pozrel taký súboj titanov, ja som si pol do trojku podrel, byl jenom jeden pol na tri. Ak to poznáte, asi ne. Ale asi na, neviem. A vlastne sme si to pozreli. A to už nešlo, ja potom pozriem. Nad Rider ide. V sobotu to už nesom tu. A večer, že možno my to máme na nedobrý. No. Nad Ridera. To je akčný, ale to je ešte, to je super auto. Nad Rider je na všetkým riadičmi. To je Nad Rider. To vám teda povie. Takže vlastne, to už som celý zničený z toho. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, hoďte like, nezabudnite pripísať komentár. Dislike nedávajte. Ak chcete, dajte, ale to v najhoršom fakt prípade. Takže veľa šťastíčka, drobička. Dovidenia, toto bol Karčimimot!